Stávka vznikla počas jedného mimoriadne chladného decembrového rána, po noci strávenej na hrebení Nízkych Tatier. Počas východu slnka bolo zamračené, fučal vietor o sile takmer 100 km za hodinu, kvôli čomu pocitová teplota padla pod minus 25 stupňov. Preto som sa rozhodol, že to balím, že to nemá význam a idem dolu. Ale v tom sa ako zázrakom mraky pretrhali a žlté svetlo rannej zlatej hodinky presvietilo krajinu predo mnou vrátane kúskov snehu a ľadu, ktoré lietali fakt všade naokolo. Zároveň som si v diaľke všimol troch turistov, ktorí schádzajúc z kopca bojovali so silným vetrom. Vytiahol som teda narýchlo foťák s teleobjektívom a napriek tomu, že už som si necítil ruky, sa mi podarilo túto scénu odfotiť. Za každým, keď sa na tú fotku pozriem, znova cítim ten silný vietor a mráz, ale tiež tú eufóriu, ktorá prišla, keď sa slnko predralo cez husté mraky. Každý takýto moment stojí za námahu.